vrátim. Výborné. Pridáme trošku už ruky a ramena. Zdvihnem ruku a natiahnem sa do výšky, vytiahnem sa od pánvy hore a späť. Druhá ruka, dvihnem, natiahnem a vrátim. Otočíme dlaň akoby k hlave, vystrem, natiahnem a späť. A druhá ruka, natiahnem a vrátim. Spojíme si ruky pred sebou. Otvorím, nádych a naspäť trošku aj do kopka, zhrubý výdych. Čiže vystriem, otvorím, nadýchnem a vyhrubím výdych. Schovám sa. Nádych a výdych. Ešte raz a výdych. Výborne. Uvoľníme, vystrieme a teraz budeme dvíhať ruky dohora a stiahujeme lakte dozadu k sebe. Dvihnem, natiahnem a stiahnem dozadu lakte, lopatky. Natiahnem trošku hlava rovno a zatiahnem. Idem a vrátim ešte raz a vrátim. Dokončím a uvoľním.